Pripravili sme najnovšie správy po slovensky. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol s osobitným vyslancom vlády Spolkovej republiky Nemecko pre krajiny Západného Balkánu s Manuelom Saracinom, s ktorým rokoval o aktuálnej situácii v regióne, ako aj o možnostiach ďalšieho zlepšovania vzájomného prepojenia a komplexnej spolupráce krajín Západného Balkánu, predovšetkým v oblasti ekonomiky. Vučić zopakoval, že Srbsko sa zasadzuje za dôsledné rešpektovanie medzinárodného práva, za územnú celistvosť všetkých krajín a nepretržitú angažovanosť vo všetkých oblastiach s cieľom zachovať pokoj a mier na ďalšie posilnenie dôvery a ďalšiu všestrannú spoluprácu. Poukázal na to, že dobrá regionálna integrácia je možná, čoho príkladom je aj iniciatíva Otvorený Balkán. Zároveň dodal, že Srbsko pokračuje v politike zodpovedného a seriózneho prístupu k všetkým regionálnym otázkam a je odhodlané viesť politický dialóg ako primárny spôsob riešenia všetkých výziev. Prezident Aleksandar Vučić sa zajtra zúčastní na začiatku prác na výstavbe úseku diaľnice Bielina-Rača. Začiatok prác bude otvorený o 9. hodine v meste Veľká Obarska pri Bieline, oznámilo srbské predsedníctvo. Spomínaný úsek diaľnice bude pokračovaním diaľnice z Belehradu do Sarajeva. Ide o 20-kilometrový úsek a funkčný by mal byť o 2,5 až 3 roky. Vučić skôr zverejnil, že Srbsko poskytne na výstavbu 100 miliónov eur a ďalšia časť bude financovaná z prostriedkov vlády Republiky Srbskej. Dnes krátko po 9. hodine ráno sa stala dopravná nehoda, pri ktorej bola zranená žena v stredných rokoch. K nehode došlo pri staropazovskom Sokolskom dome, keď chodkyňa, ktorá podľa očitých svedkov prechádzala cez cestu mimo vyznačeného prechodu prechodcov, zrazilo ju osobné auto značky Škoda so staropazovskou poznávacou značkou, ktoré šoférovala žena. Chodkyňa bola pri vedomí a okamžite jej bola poskytnutá rýchla zdravotná pomoc zo strany Domu zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj. Policajti počas trvania obhliadky miesta nehody riadili spomalenú dopravu v tomto úseku a apelujú na všetkých účastníkov v doprave, na šoferov, ale aj na chodcov, aby boli mimoriadne obozretní a neohrozovali ani svoje zdravie, ani zdravie ostatných účastníkov. Rada bezpečnosti v doprave obce Stará Pazova v súlade s programom využívania prostriedkov na financovanie za účelom zvýšenia bezpečnosti v doprave na cestách na území staropazovskej obce na rok 2022 vypísala verejnú výzvu na podávanie žiadostí na udelenie bezplatných autosedačiek pre deti, ktoré sa narodili od 1. januára do 30. júna roku 2022. Rodičia, ktorí majú záujem o bezplatné získanie autosedačky a ktorých dieťa sa narodilo v uvedenom čase, môžu do konca septembra podať žiadosť. Formulár a všetky bližšie informácie sa nachádzajú na oficiálnej webovej stránke obce Stará Pazova v záložke Verejné výzvy. Včera v individuálnom sektore na staropazovských poliach sa začalo so zberom kukurice. Aj keď sú rastliny na prvý pohľad suché, vláha zrna je ešte vysoká a momentálne mnohí poľnohospodári ešte preverujú aktuálny stav, no niektorí a zatiaľ ich je málo, vošli už do polí s kombajnmi. Poľnohospodári sa snažia využiť ešte slnečné počasie, pretože v následujúcich dňoch by malo byť oblačno a daždivo. Zdenko Jašo, ktorý už začal s lámačkou, hovorí, že prínosy sú nízke, okolo 3 až 4,5 tony po jutre, aj keď sa od začiatku snažil po všetkých stránkach od obrobenia zeme, sejby, prihnojovania, ale neprimerané počasie zanechalo svoje následky. Žatva v ostatných častiach Chotára bude pokračovať do konca septembra. Kukurica je tohto roku na území staropazovskej obce dominantná, zaberá 15,5 tisíc hektárov. Zároveň v týchto dňoch končí zber slnečnice a soje. Od roku 2020 Srbsko oslavuje 15. september ako Deň srbskej jednoty, slobody a národnej zástavy. Tento deň je známy ako aj Deň tradície. Z toho dôvodu v Starej Pazove sa na námestí Zorana Dindiča bude zajtra organizovať priliehavý program, ktorý pripravili kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka.
Členka správneho výboru kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič vyhlásila, že je veľmi dôležité, aby sa 15. september aj v ďalších rokoch oslavoval týmto spôsobom, aby sa prezentovali obyčaje a tradície. V zajtrajšom programe sa zúčastní spolu asi 150 vystupujúcich, ktorí sa spoločne prejdú od Sokolského domu na námestie a v rámci programu spolu aj s okoloidúcimi a návštevníkmi folklórneho koncertu si spolu zatancujú tradičné užické kolo. Po zverejnení informácií na sociálnych sieťach, že naša spoluobčianka Jelena Dimitričová bojuje s rakovinou, ktorá postihla veľkú časť jej tela, sa spustili prvé reakcie humánnych občanov a už sa začali konať prvé finančné zbierky určené na jej liečenie. V Dome kultúry v Nových Bánovciach sa v sobotu o 18. hodine bude konať humanitárny koncert s názvom Pre Jelenu. Domácim hostiteľom bude kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič z Nových Bánoviec a ďalšími účastníkmi budú členovia tanečnej školy Lana, umelecké centrum Adagio, umelecký spolok Mitanče z Belegiša, kultúrno-umelecký spolok Branko Markovič zo Surduku a kultúrno-umelecký spolok Izvor zo Starých Bánoviec. Vstupenka stojí 300 dinárov. Nádejou na jelenino vyliečenie je imunologický liek, ktorý sa užíva raz za 3 týždne a jedna dávka stojí 1200 eur. Pomôcť sa dá aj zaslaním akejkoľvek finančnej čiastky na číslo účtu Poštanská Štedionica 200-12-70-50-42-76. Elektrodistribúcia oznamuje užívateľom elektrickej energie, že zajtra 15. septembra v čase od 11. do 14. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Novej Pazove na ulici Cára Dušana od čísla 2 po číslo 42 párna strana. Ďalej v piatok 16. septembra ostanú bez elektriny užívatelia v Starej Pazove. Konkrétne v čase od 8.30 do 9. hodiny bude bez elektriny budova obce Stará Pazova, od 11.30 do 12.30 Petrovičov Salaš a od 13. do 14. hodiny bez elektriny ostanú užívatelia v uliciach Dositejeva, Kráľa Petra I. od čísla 43 po číslo 103 a od čísla 16 po číslo 102. Ďalej ulica Michala Babike od ulice Kráľa Petra I. po ulicu Šafárikova, ulica Brače Barnak od ulice Kráľa Petra I. po ulicu Jana Kolára. Volejbalový klub Jednota zo Starej Pazovy začiatkom augusta sa začal intenzívne pripravovať na novú sezónu Superligy Srbska a súčasťou prípravy aj sústredenie na Zlatibore, kam skupina volejbalistiek cestuje v piatok. Volejbalový klub Jednota má členky, ktoré sú podľa priemeru rokov najmladšie v lige, no predseda klubu Bogdan Mamuzič hovorí, že to berú ako výhodu. Všetky hráčky sú afirmované a kompetentné zúčastniť sa takých dôležitých zápasov v súťaži. Pripomenieme, že obec Stará Pazova z rozpočtu pomáha financovať až 84 športových klubov a robí to tak už dlhé roky. Podľa náčelníka oddelenia pre šport a mládež Velibora Katiča, lokálna samospráva sa konštantne zaujíma o to, aby každý klub mal všetko potrebné pre svoje fungovanie. Vo štvrtok polooblačno, prevaha oblakov, slnka pomenej. Teploty príjemné od 18 do 31 stupňov, slabý až mierny vietor bude mať premenlivý smer. V následujúcich dňoch podľa meteorológov môžeme očakávať oblačné počasie s dažďom. A na záver zo pár mien. Na dnešný deň meno Drahotín, zajtra Duchoslav a Jolana. To sú meninoví oslávenci vo Vojvodine. Správy po slovensky končia. Zostaňte aj naďalej s programom RTV Stará Pazova.